I'm singing in the rain, yes, singing in the rain. What a glorious feel. Ľudia milovali hudbu odjakživa, no a dnes je súčasťou každého celovečerného filmu. Dnes sa spolu vo filmovke pozrieme na korene filmovej hudby, na vplyvných umelcov, ale aj na nádeje novej generácie. Najskôr ale novinky. Nový Top Gun aj Mission Impossible uvidíme neskôr. Kvôli pandémii a teda produkčným problémom sa Maverick dostane do kín až v novembri. Je to však znamenie, že Paramount nechce film predať žiadnej streamovacej službe, vrátane vlastnej, a vydá ho ako exkluzivitu len pre kiná. Aspoň niekto sa tu stará o budúcnosť filmu. Však Warner. Nemôžeme Warneru ale len krivdiť. Od roku 2022 sa všetky ich nové snímky budú tiež premietať len na striebornom plátne. Batmana s Robertom Pattisonom, nový Matrix či tretie fantastické zvery si teda v obývačke nepozrieme. Kinám zrejme naozaj začína svitať na lepšie časy. Ridley Scott naberá obsadenie pre svoju novinku House of Gucci. Po Lady Gage a Adamovi Driverovi máme potvrdené aj mená ako Salma Hayek, Al Pacino, Jared Leto a Jeremy Irons. Viac o vražde módneho návrhára by sme sa mali dozvedieť v kinách už túto jeseň. My by sme si ho ale pozreli aj hneď. Novinka Those Who Wish Me Dead s Angelinou Jolie dostala svoj oficiálny trailer. Akčná dráma režiséra Taylora Sheridana sľubuje poriadne napínavý zážitok. Nám sa Sheridanové Wind River veľmi páčilo a preto 14. mája zapíname HBO. A ak situácia dovolí, utekáme aj do kina. Na svoje si prídu aj fanúšikovia Amy Adams. Jej herecké divadlo si zatiaľ môžeme vychutnať síce len ukážkou na snímku The Woman in the Window, premiéra však klope na dvere. Práva na adaptáciu režiséra Joa Wrighta kúpil Netflix a na streamovacej službe bude film dostupný taktiež 14. mája. Hudba v spojení s filmom dokáže vyvolať u diváka silné emócie. Dnes sa pozrieme na jej vývoj, zameriame sa na konkrétnych hudobných skladateľov, ale nevynecháme aj nádeje novej vlny. Premena filmu na plnohodnotné audiovizuálne dielo bol neľahký proces. V druhej polovici 20. rokov minulého storočia tvorcovia prichádzali s rôznorodou škálou filmov. Z pohľadu narábania so zvukovou zložkou sa dajú rozdeliť nasledovne. Synchronizované filmy, ktoré využívali mechanické prepojenie hudby a zvukových efektov, no neobsahovali žiaden dialog. Čiastočne hovorené filmy obsahujúce hovorené sekvencie striedané so synchronizovanou hudbou. A plne hovorené filmy, kde sa buď viedol dialog, alebo spievalo počas celej stopáže. Po príchode synchronizovaného zvuku výrazne narástla úloha hudobnej zložky. Stále sa akceptovali postupy z éry nemého filmu, kde sa našli aj filmy, ktoré sa nakrútili ako nemé, a neskôr sa pridal hudobný podkres a zvukové efekty. Toto sa však v roku 1929 stalo minulosťou s príchodom Charlieho Chaplina a jeho komediálnych snímok pre spoločnosť MGM. Hudba sa používala pri úvodných titulkoch, rovnako ako sa používala v divadle v podobe predohry. Dokázala uvoľniť publikum a pripraviť na to, čo ho čakalo. Autori začali využívať čoraz viac potenciál hudobného sprievodu. A to nielen na dočasné určenie filmového prostredia, ale začali film lokalizovať aj geograficky. Napríklad zakomponovanie národnej hymny dokáže okamžite upozorniť na krajinu, prípadne miesto, bez akéhokoľvek vysvetľujúceho textu alebo hovoreného slova. V závislosti od použitých hudobných nástrojov či špecifickej hudobnej stupnice vieme identifikovať, či ide o Orient, Severnú Ameriku, Áziu alebo konkrétnu národnú kultúru či krajinu. Dobrým príkladom je velebený výpravný film Braveheart s použitím škótskej hudby pomocou guide. Takýmto spôsobom dostáva hudobná zložka vo filme hlbší význam v rámci komunikácie a atmosféry pre diváka. Investovanie do hudobnej sféry prinieslo dostatočný zisk, a tak malo pre štúdia veľký zmysel. Tieto investície začali byť ale znateľné až po tom, čo Hollywood prešiel na zvukovú produkciu. Prirodzene takéto stratégie počas éry nemého filmu neboli možné.
V skutočnosti sa teda identita filmu zmenila prechodom na synchronizovaný zvuk a film sa tak stal zásadným spôsobom, ako vytvoriť populárny hit. Dosť bolo teórie. Poďme si predstaviť konkrétnych hudobných skladateľov minulej, ale aj súčasnej éry. V klasických melódiách vynikal Max Steiner, autor často opisovaný ako vynálezca filmovej hudby. On sa sám s týmto názorom nestotožňoval. Mnohí vrátane jeho pri rečiach o najvplyvnejšom hudobníkovi skloňujú tvorcu Richarda Wagnera. Pri mene Max Steiner by vám ihneď mali na um prísť snímky ako Casablanca či Odviaté vetrom. Počas svojej kariéry získal 3 Oscary za komponovanie hudby a samozrejme stal sa nestarnúcim pilierom pre ďalších skladateľov. Aj dnes jeho soundtracky budia obrovský rešpekt a umiestňujú sa na najvyšších priečkach v rebríčkoch najlepšej filmovej hudby. Poskočme o generáciu dopredu. Určite z nás každý pozná Johna Williamsa. Je jedným z najvplyvnejších skladateľov svojej doby a na konte má filmy ako Star Wars, E.T., prvé 3 diely Harryho Pottera, Schindlerov zoznam či Indiana Jonesa. A to sme subjektívne spomenuli len naše najobľúbenejšie. Viac ako 500 nominácií a 5 Oscarov hovorí snáď za všetko. Druhým ospevovaným hudobným tvorcom svojej éry je aj Hans Zimmer. Vyberme len snímky Levý král alebo Gladiátor. Zimmer sa však skvelými a oceňovanými soundtrackmi môže pochváliť aj dnes, a to vďaka spolupráci s Christopherom Nolanom. Tiež vám ihneď prešli hlavou Počiatok, Temný rytier či Interstellar? Tak to sme spoločne na správnej vlne. Dnes v Hollywoode nájdeme aj takých umelcov, ktorí sa už vo veľmi mladom veku dokázali presadiť. Nádejou novej generácie filmových skladateľov je jednoznačne Justin Hurwitz. Ak vám meno nič nehovorí, filmy La La Land, Whiplash a First Man iste budú. Aj keď nie každý je na jednej jazzovej vlne s Hurwitzom, je nutné mu uznať minimálne originalitu. Ďalšou mladou nádejou je aj Ludvík Göransson. Jeho soundtracky k Mandalorianovi či Tenetu si budeme púšťať aj po mnohých rokoch. Na výslne sa konečne dostávajú aj ženy, ktoré dnes najmä zastupuje Hildur Gudnadottir a jej temnejšie ladení Černobyl a Joker. Je len na vás, koho si z novej vlny skladateľov obľúbite. Hádanku na dnes sme vám trošku skomplikovali. Film je síce nazvučený dnes spomenutým tvorcom, názov tejto snímky však nepadol. Podarí sa vám aj napriek tomu film uhádnuť? Ak je podľa vás moderná filmová hudba lepšia, napíšte nám vaše postrehy pod video alebo na Instagram. My sa uvidíme opäť o týždeň s témou filmovej distribúcie. And singing in the rain.